Rušňák. V svojej ľavici má Ožvalda. Toto bola krásna prihrávka. A Topolčany znova odskakujú na rozdiel 2 gólov. Patrik Bečka. Tak žochári to naozaj náramne narysovali. To bola paráda. No Patrik Bečka si neodpustil opäť mierne provokačné gesto. Ale v tomto prípade by sme to odpustili. Nedávali by sme to do jedného vreca, tak ako v prípade s Edmundom Piačkom. Každopádne boli sme svedkami nádherného hokejového momentu.